Výborne, No, končíme. Super, koniec. Čo ste všetko našli? Ukážte nám na kameru. Niekto aj celú skriňu doniesol však. Slovensko je moje. No, ukážte, čo máte. Maťko, ty máš nejakú deku však. Lamárka, ukáž, čo máš ty? Paráda. Aha. Vidím. Dobre. Aj Izabelka, aj Markus. O, ty máš dokonca tričko so slovenským znakom. Áno, aj zmena. Wow, kríha. To ti celkom závidím. Tu červené. Aha. Červené. Ja sa červená. Super. Aj Helenka do nich. Červená. Modrá. A červené jablko, mňam. To by som wow. si dala. To je dobrý nápad. Máme veľa. Aj vankúš. Oh, wow. Lamárka, ty si tiež veľký, čo doniesol, no? No a my sme vám vlastne tieto veci nedali zozbierať len tak pre nič za nič. Pretože to myslí. Lamárka, môžeš si vypnúť. To je hodne odpúčim, ale... Ďakujem. Dobre. My sme ich vybrali preto, pretože tieto veci vy musíte vyskladať do vlajky Slovenskej republiky, čo ste si priniesli. Fíha. Takže zobrať si tieto veci a pekne, krásne. Skúsime vlajku vyskladať podľa toho, ako aj vyzerá. A my sme ešte neukázali, čo sme si doniesli, dievčatá. Mm-hmm. Čo tu máme? Pérusko. Máme tu sáčok do koša. Potom máme nejaké špagát sme už ukázali? Ešte nie. Modrý špagát. Modrý špagát. Potom biele veci sme našli. Papiere, čo máme nachystané na tvorenie. To. Našli sme takú loptičku bielu. Potom našli sme nabíjačku. A Janka našla aj celú vlajku. Fíha. Takže a my sme ešte nestihli červené veci. Nevadí. Ale máme tu, tak vám iba ukážeme, že máme aj červené, aby sa aj nám podarilo splniť tú úlohu. No. Maťko už tiež ukazuje, že má. Jasne, šikovné ruky, teraz sa pokúsia urobiť túto vlajku. My vám to ukážeme. Tu mám to tak rôzne. Ukladané. No, tak môžeme možno tak spoločne môžem robiť tú vlajku vlastne. Ja to aj tú vlajku vidím. Dominika, podrži mi trošku, že keby som náhodou niečo si nedala spomenúť, jasné. Že by mi to pomohlo. No, takže na vrchu budú všetko biele, čo som nazbierala. Keby som mala veľa drobných vecí, tak sa mi možno podarí aj urobiť tam ten dvojkríž, aj tie hory, ale to asi... To asi niekedy na budúcu, si nájdem také lepšie veci. No, potom dávam modrú. Pod to idem modré veci. O, to mi celkom pekne vychádza. Takto. A červené. Ešte tu. No. Čo poviete na moju vlajku? Dobre. Bela modrá, červená. Okay. Niektorí nám už ukazujú ich vlajky. Môžeme si dať, á, super, s jablkami. No, tá s tými jablkami je krásna. No, dáme vám kľudne nejaký čas, nejaké 2-3 minútky, aby ste si to pekne poskladali. Maťko nám už tiež ukazuje. Super. Maťko, ty máš takú obrovskú, že? Malá Marka tak. Ešte môže. A Lamárka sa nám hlási. Chceš nám niečo povedať? Áno, ja už skončím skoro. Super, tak nám to môžeš ukázať na kameru, ak sa dá. Keď skončím. Dobre. Tak ešte chvíľku počkáme. Fíha, no vy ste si tam toho riadne veľa doniesli. A kto ešte skladá, okrem Lamárky? Izabelka. Izabelka, super. Myslím, že aj Helenka. Niektoré budú sa asi aj dosť. Aha, Helenka už má. Ja to máme. Super. Ako
potom to nemusíte znova skladať do skrini, veľmi zložito. Áno. Chcela spýtať, kto nám to teraz bude dávať naspäť do skrini?